Prečo? Bože môj! Prečo? Snívalo sa mi o nej. Juan? Prepáčte, ale nemám náladu. Práve volali z polície, Juan. Len mi nepovedzte, že už našli obžalovanú. Nie, buď pokojný, ale našli nejakú mŕtvú ženu a chcú zistiť, či to nie je Líbia. Upokoj sa, Juan. Môže to byť niekto úplne iný. Vieš, aká je polícia, keď chce niekoho identifikovať. Juan, Zapíšte si všetky údaje. Kto z vás ju bude identifikovať? Prosím. pôjdem ja. Je to ona. Je to moja sestra. Čože? Je to Líbia? Naša sestra je mŕtva. Je mŕtva. Zabili ju. Juan, prosím. Bola to vražda. Nemala dôvod. Zabiť sa, mala v nás oporu. Musel ju zabiť ten chlap. Juan, prestaň s tým, nevieme, čo sa stalo. Nebudem s babelom mlčať a chrániť toho, kto je za to všetko zodpovedný. Jej smrť má na svedomí Bernardo Elizondo. On to bol. Kto je Bernardo Elizondo? Chlap, ktorý ju oklamal. Otec dieťaťa, ktoré čakala. Prečo sa to muselo stať? Povedzte mi prečo! Ako je možné, že sme tomu nezabránili? Juan, Ja som upokoj to sa. tušil! Vedel som to! Prosím, nechaj ho, nech sa vyzvúri. Upokoj sa, aj tak to už nezmeníš. Uveril som, že s tým starým sviniarom budeš šťastná. A namiesto šťastia jej priniesol smrť. Nedokážem, ani si nechcem predstaviť, ako sa to stalo. Nechcem. Juan, preboha. To, čo sa stalo, je strašné, ale teraz musíme zistiť, kto je tomu na vine. Všetci sme na vine, neuvedomuješ si to, všetci! A predovšetkým ty. Nie, tak nehovor.
Môže za to tvoja chamtivosť. Upokoj sa. Nič by sa Líbii nestalo, keby som jej nebol dovolil vziať si toho starého. Ibaže ty si zbadal zlatú baňu. Keď nám ukázal Juan. svoj dom, samé zlaté kľúčky, vedel si, že aj tebe sa ujde. Chcel si predať vlastnú sestru? Tak tu máš výsledok. To nie je pravda. Tak to nie je, Juan. Aj ty máš zásluhu na jej smrti, ty svinier! Preskočilo ťa. Juan, čo je to s tebou? No tak upokoj sa. Juan, to stačí. Juan. Zabili ju. Zabili ju. Neuvedomujete si, že ona by také niečo neurobila? Čakala predsa dieťa. Okrem toho rátala s našou pomocou. Zabili ju. Zabili ju a my sme dovolili, aby sa to stalo. Nikdy si to neodpustím. Nikdy. Ani zase. Tak už prestaňte. Lívia! Čo sa deje? Čo je, Juan? Čo sa stalo? Upokoj sa. Len pokoj. Do pekla, kde je Franko? Je v kúpeľni. Umýva sa. Nešiel von. Nie. Čo sa stalo? Snívalo sa mi o Líbii. Bola s nami presne tak, ako pred pár dňami. Bola tu. Nie. Presvedč ma, že nie je mŕtva, prosím ťa. Upokoj sa. Povedz, že to nie je pravda. Upokoj sa, Juan. Tiško. Neplač. Oskar, povedz, že je to len nočná mora. Povedz, že žije. Povedz, že naša sestra žije. Upokoj sa, Juan. Odpočin sa. Prisahám, že nebude mať pokoj, kým nepomstím tvoju smrť, sestrička. Vinník! Či vinníci zaplatia za ňu krvou! Za to, ako ti ublížili. Prisahám. A to prisahajú aj moji bratia. Teraz prisahajte aj vy. Aj ja prisahám, Juan. Prisahám. Prisahám.